Progresívna hrozba, ktorú predstavuje strana Progresívne Slovensko, teraz zámerne tlmí svoje radikálne LGBTI názory, aby neodplašili dnes ešte nevedomých ľudí, ktorí sa ich chystajú voliť, lebo im naleteli na ich reči o tom, ako pomôžu Slovensku. Preto upozorňujem, nevoľte Progresívne Slovensko, lebo pokiaľ táto strana zostaví vládu, budete veľmi rýchlo sklamaní. Progresívci by v takomto prípade strhli svoju umiernenú masku a začali by na silu pretláčať svoju dúhovú agendu do všetkých kútov spoločnosti, vrátane škôl, škôlok, športu, ale aj do zákonov, ktoré si upravia podľa svojho dúhového videnia sveta a s ktorými, keď budete nesúhlasiť, budete trestne stíhaní. Nehovoriac o prijímaní nelegálnych migrantov zo Stredného východu a Afriky, z ktorých väčšina má problém alebo sa nechcú prispôsobiť životu v Európe, ale skôr chcú, aby sa Európa prispôsobila im, nehovoriac o ich obrovskej kriminalite. Koniec koncov práve politikom s progresívnym zmýšľaním sa podarilo v priebehu pár rokov naviesť Západ na cestu sebadeštrukcie a morálneho úpadku. Nedovoľme, aby sa to isté stalo aj na Slovensku.